A v Závade v okrese Veľký Krtíš v noci pravdepodobne vyčíňal podpalač. Poľnohospodárskemu družstvu podpálil 2 seníky plné sena a slamy. A zásoby na zimu pre asi 900 kráv tak zhoreli úplne do tla. Škody sa odhadujú až na 240 000 eur. Tieto 2 seníky vzdialené od seba približne 100 metrov boli naraz v plameňoch. Sálové teplo okrem 500 tón slamy a sena úplne zničilo aj plechové konštrukcie obidvoch seníkov. Požiar bol už rozšírený na celom seníku, čiže ostáva monitorovať situáciu a teda robiť všetky úkony tie, aby sa požiar nerozšíril niekde na ďalšie priestory. Predseda družstva tvrdí, že takýto požiar tu ešte nemali, je zúfalý. K 2 seníkom totiž plánoval už čoskoro postaviť tretí. Teraz nemá ani jeden. Jedine o úmysel muselo ísť. Tohto roku sme utrpeli viac škôd s tým, že ako predávame komodity a mlieko, obilie, takže toto je len také čerešnička na torte. Družstevníci aj starosta obca Neveriacky krútia hlavami, sú tiež presvedčení, že ide o čin podpalača. Obávajú sa však najhoršieho, či kvôli podpalačovi neprídu o prácu. Podľa našich informácií totiž seníky nemali poistené. Tento krmivo to už teraz sa to nedá nahradiť. Buď sa to bude kupovať, alebo sa to už neviem. Nikto normálny, ktorý uvažuje nad tým, že čo to obnáša pre to družstvo, by to nič také nedokázalo. Bude to mať veľký dopad na poľnohospodárske družstvo. Určite treba veriť, že sa z toho družstva nejako dostane. Zisťovatelia príčin požiaru samozrejme nevylúčili. Kto a akým spôsobom úmyselne podpálil tieto 2 seníky, je zatiaľ v štádiu šetrenia. Polícia už začala trestné stíhanie pre zločin poškodzovania cudzej veci. Zo Závady Beata Kováčová, televízia Markíza.